Chceš zvýšiť svoj obchodný objem a zisky vo futures? Na Binance môžeš využiť až 100x pákový efekt. To znamená, že aj s menším kapitálom môžeš obchodovať veľké objemy, presne tak ako profi tradery. Pozri na tento príklad. Obchodník využil pákový efekt a za 30 minút zarobil $4200 na Arcus ARK. Takéto príležitosti sa objavujú každý deň. Dôležité je rýchlo reagovať a rozumieť trhu. Z futures môžeš profitovať aj pri poklese trhu. Trader na Binance získal $7300 so ziskom 454% pri šortovaní Etherea. Takto môžeš zvyšovať svoj objem a zisky bez ohľadu na smer trhu. Obchodovanie futures je na Binance jednoduché. Intuitívne objednávkové okno ti umožní nastaviť všetko potrebné. Nastav si pákový efekt, typ objednávky a riadenie rizika priamo v aplikácii alebo na webe. A nezabudni, pri registrácii na Binance použij odkaz alebo referenčný kód v popise a získaš 20% zľavu na obchodné poplatky. Zvýš svoj objem a šetri na poplatkoch.